Vítaj, v tomto tréningovom tipe ti chcem ukázať jednu vec, ktorú môžeš uplatniť v hociktorom cviku. Ja ti to ukážem na bicepsovom zdvihu, pretože tam to vidieť najlepšie, ale platí to všeobecne. Každý pohyb, ukážem ti to, každý pohyb má tri fázy. Každý cvik má tri fázy. Pozitívnu fázu, kedy váhu dvíhaš aktívne voči gravitácii, volá sa tiež odborne koncentrická fáza. Potom je to táto statická fáza, kedy váhu držíš v jednom bode v napätí svalu, volá sa to aj izometrická kontrakcia. No a tretia fáza je negatívna fáza alebo excentrická fáza, kedy sa sval naťahuje a vplyvom gravitácie váha klesá. Väčšina ľudí preceňuje tú pozitívnu koncentrickú fázu, dosť zabúda na to, čo stále prizvukujem, zadržať pohyb hore, teda v tom vrcholnom napätí, no a púšťa váhu veľmi rýchlo bez kontroly dole. To, čo ja ti chcem povedať, je, že sa zistilo, že na rast svalov a ich zapojenie má tá negatívna excentrická fáza ešte väčší vplyv, jak tá pozitívna. To znamená, že nenechaj váhu voľne klesať, ale pri pohybe nadol kontroluj váhu, brzdi pohyb a uvidíš, že tvoje svaly mi poďakujú. Toto je naozaj veľmi, veľmi dôležitá vec. Väčšina ľudí to nedodržiava. Vidím to pri benchpressi, vidím to pri bicepse, vidím to pri tricepse, vidím to pri ramenách. A môžeš to v hoci ktorom cvičení uplatniť. Negatívna fáza, pamätaj na to, prináša pozitívne výsledky pre tvoje svaly. Uvidíme sa pri ďalších tipoch, mám ich ešte kopec, takže sleduj môj kanál. Čau.